kokos, toto ako som ešte nikdy nemala. Veď toto bude môj najúspešnejší príspevok. Čo ti jebe, ešte aj jovinečko mi to lajkol. Tak toto musím hneď napísať Simči. Ona toľko to lajkov ešte nikdy nemala. A 1000 komentárov? Však jak mám na to stíhať odpisovať? Však za chvíľu budem lepšia jak Nina Janová. No musím vymyslieť ďalší šort. Zdám sa ti moc komplikovaná. Chceš mať ženku, čo bude dokonalá. Keďže som slušne vychovaná, dám ti za pravdu, aj keď viem, že ju mám ja. Hovorím fakt, mi vôbec nič není, kým kričím do paplóna. Vždy, keď mám nervy, tak búcham dvermi, veci lietajú z balkóna. Píča, keby si sa viacej pozrel na cestovanie do mobilu. Prepáč, mňa to strašne mrzí. Si v pohode? Ja som ťa vôbec nevidela. Au. Chrbát ma boli. Au. Mňa to strašne mrzí a fakt prepáč. A čo máš také zaujímavé v tom mobile? Tak ja mám 1000 sledovateľov, ja im potrebujem odpisovať, reagovať. To je moja robota. Na čo? Život je zaujímavejší. Tak na budúce choď opatrnejšie. Dobre, ja si už dám pozor. Bože, tie ženy, ver mi, že bez nás svet tak krásny není. Poviem ti, že nechcem a potom, že som chcela. Všade sa beží. Doriti, baterka mi už nevydrží. Kurva, nabíjačku si budem musieť ísť kúpiť. A už sa ma chápa to, pretože som žena. Nebaví ma rábať, v obchodoch som ako zviera. A však skočím do podchodu, tam je mobil shop. A to je tu kúsok. Zdám sa ti moc komplikovaná. Chceš mať ženku, čo bude dokonalá. Keďže som slušne vychovaná, dám ti za Ale piče s baterkou. Máš vybitý mobil? Ty by chceš, mám powerbanku. To si ty, čau. Už máš nabitý mobil? My sme sa už stretli? No áno, dneska pár hodín dozadu to bolo. Si ťa pýtala, či nemáš náhodou nabitý mobil. To fakt, ja si ťa vôbec nepamätám. Ja som mala sluchátka, ja som ťa vôbec nevnímala. Nemám, vybil sa mi práve teraz. A chceš? Ja mám powerbanku, chceš? No, ak máš, tak No jasné, páči. môžem? Jasné, cečková, dúfam, nevadí. Super, ja mám presne takúto potrebujem. Tak ďakujem. Nemáš za čo? Prosíš si kávu? Piješ? No, nechceš už? Nie, kľudne si daj. Ale je s mliekom. Ak nevadí. Nevadí, naozaj, v pohode? Jasné, však za No powerbank, dobre, kľudne si daj. ďakujem. Dosť dobrá. Odkiaľ je? Vieš čo, kupovala som ju v Podchode, čo je pri Prezidentskom. Dosť dobrá, akože oni tam majú také bio veci a ja milujem tú vôňu, čo tam je a teraz začali robiť. Tomu ver, to je úplne geniálne, áno. Áno, tam voní jak kokosový cukor, úplne. Fakt? Dobre, tak potom mi to ukážeš? To neviem úplne, kde to je. Jasné, môžeme Super. tam ísť kľudne. Dobre, dobre.
Už sa mi nabil mobil. Fakt? Nevymeníme si čísla inak, aby sme mohli potom skočiť na tú kávu. No dobre, môžem, tak si nadiktujem si moje telefónne číslo, lebo si ho tam Kľudne napíšem. ho napíš. Dobre. Super. A potom môžeme skočiť na tú kávu. A ukážem ti, že kde to je. Dobre, dobre. A možno, Fajn. možno môžeme skočiť na nejaký nákup. Do nejakého Ježiš, obchodníka. tomu ver. Poď sa téme to. Ďakujem. Tomu ver. Super, tak ja si ťa uložím. Dobre, dobre. Joj, to je super. Ježiš, jak sa ja teším. Jak sme si dobre sadli. To je super. Bože, ja tak nemám rada futbal. Ježiš, ani mi nehovor. Môj bývalý hral futbal. Iba mi povedz, kedy a kde mám byť a prídem o hodinu neskôr. Chýba mi do chvíľosť 21 rokov, verím, že ju nájdem cestou. Často sa tvárim, že nepočujem, no ty aj tak vieš, že vnímam. Patríš len ku mne a keď na mne všetky iné ženy pozabíjam. No nie som žiarlivá, to sa len zdá.